pohodlne sa usaďte alebo si láhnite. Zatvorte si svoje oči a cíťte, ako sa vaše telo pomaly viac a viac uvoľňuje. Nadýchnite sa a vydýchnite. Uvedomte si, ako s vašim výdychom odchádza z vášho tela všetok stres, napätie a všetko, čo už tam nemusí byť. Uvedomte si tlkot vášho srdca. Vaše srdce tlkoce pomaly a kľudne. Napájate sa na tú obrovskú silu, ktorá vo vašom srdci tkvie. Je tam pocit obrovskej sily, lásky, dôvery. A kľudu. Vaše telo je uvoľnené a cítite, ako viac a viac každú vašu bunku vo vašom tele prestupuje pokoj, dôvera, kľud a obrovská sila. Zároveň láska, ktorá vás nikdy neopustila a ste ňou vždy bola. Napájate sa na ten pocit, ktorý rastie a je čoraz silnejší. Preniká do každej jednej bunky vášho tela, do každého orgánu, do mysle, myšlienok a vášho ega. Uvedomujete si že aj myšlienky vám zrazu nevadia. Uvedomujete si ich, ako by ste ich iba pozorovala. Máte pocit, že sú čoraz kľudnejšie a vy ste akoby nad nimi. Sila a láska vášho srdca vás čoraz viac prestupuje. Cítite obrovskú úľavu a silu. Je to nádherný pocit lásky, pokoja, dôvery a zároveň prázdnoty, v ktorej je ale zároveň všetko. Všetko tam vždy bolo a bude. Uvedomujete si, že viete všetko. Len sa stačí do tohto pocitu navracať. Do pocitu vedomia, ktorým ste vy. Myseľ a ego sa spája s vašim srdcom. Je to nádherný pocit. Čoraz viac sa uvoľňujete a ukľudňujete a dôverujete a cítite, ako vaše telo je čoraz ľahšie, uvoľnenejšie a cítite ten liečivý pocit a proces, ktorý momentálne prebieha. Ten pocit sa zväčšuje a naplňuje vás kľudom. A
a láskou, obrovskou láskou. Nacíťte sa na ten pocit lásky a vedome ho zväčšujte. Nechajte ho prestúpiť každou jednou bunkou vašho tela, do každého jedného orgánu, do vašej mysle, do vašich myšlienok, aj do programov, ktoré už si odteraz budete uvedomovať a budete iba pozorovateľom, čo sa vo vašej mysli odohráva. Ten pocit je nádherný a kľudný a plný dôvery. A ten kľud prestupuje každú jednu bunku vo vašom tele. Vedomie je čoraz silnejšie a prenikavejšie. Uvedomujete si, že ste to bola vždy vy a vždy budete, kto je naplnený obrovskou láskou a silou a dôverou v tento proces, v liečebný proces, ktorý nastáva a urýchľuje sa. Máte pocit kľudu a harmónie. Zväčšite a ukotvite tento pocit, ktorý vo vás tkvie. Nadýchnite sa a vydýchnite ešte možno niečo, čo tam ostalo, ale chce ísť von. Ak je vo vás pocit, že vaše telo chce niečo prepustiť, možno niečo urobiť, tak to s kľudom a s dôverou urobte. Ak túži vaše telo plakať, tak to s dôverou pusťte. Dôverujte tomuto liečebnému procesu. A v silu lásky vášho srdca, ktorý je v každej jednej bunke, v každom jednom orgáne. Spája sa s vašou myslou, s egom a so všetkým. A je v koherencii. Navracajte sa k tomuto pocitu s láskou a kľudom a dôverou. A vedome ho zväčšujte. Vaša sila je obrovská. Láska vo vašom srdci je obrovská. Milujete sa a vždy ste sa milovala. Len si to uvedomte a navracajte sa k tomu. Už sa len pomaličky započúvajte do hudby